Čo je toto a ako to pokračuje ďalej? Takže running up the hill, Ranger Pink. No, ale chyta. Be running up the road, be running up that hill, be running up the building, yeah. Super, trafil si. Stranger Things. Čo napríklad toto? I'm only human after all. I'm only human after all. So put your blame on me. Don't put a blame on me. To je krásne, milen tvoj hlas. Ďakujem. A ešte. Toto v kaveri nemáš, ale podľa mňa a podľa nás by si mal mať. Dedinka v údolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Spomínam na teba stále, na tie prekrásne chvíle. Keď sme sa ľúbili, lásku si slúbili, dievčatko roztomilé. Martin Císar. Ďakujeme veľmi pekne, super. Si veľmi príjemný a talentovaný človek. Ďakujem, ja, že ďakujem. Si sem prišiel.